Hnedinato dal svojmu správcovi takýto rozkaz. Naplň vrecia mužov potravinami, koľko len budú môcť uniesť, a každému do jeho vreca navrch položí jeho peniaze. Môj pohár však, môj strieborný pohár, vlož najmladšiemu do vreca spolu s peniazmi za jeho obilie. A on urobil podľa rozkazu, ktorý dal Jozef. Ráno zavčasu potom mužov vypravili aj s ich oslami. No len čo vyšli z mesta, ešte neboli ďaleko, povedal Jozef správcovi svojho domu. Vstaň a pusť sa za tými mužmi a keď ich dostihneš, povedz im, prečo ste sa odplatili zlým za dobré, prečo ste mi ukradli strieborný pohár. Vari, to nie je ten, z ktorého pije môj pán a z ktorého veští. Veľmi zle ste konali, keď ste to urobili. Keď ich dostihol, dohováral im podľa tohto návodu. Oni mu odpovedali, prečo hovorí môj pán takou rečou, je ďaleko od tvojich sluhov, že by niečo také urobili. Pozri, z krajiny Kanán sme ti priniesli späť peniaze, čo sme našli na vrchu vo svojich vreciach. Akože by sme teda mohli kradnúť z domu tvojho pána striebro alebo zlato? U koho z tvojich sluhov sa nájde, ten nech zomrie a my ostatní budeme otrokmi môjho pána. On im odpovedal, hoci by to malo byť podľa vašich slov, mojím otrokom však bude iba ten, u koho sa to nájde. Vy ostatní môžete voľne odísť. Tu každý rýchlo zložil na zem svoje vrece a každý svoje vrece otvoril. A on začal hľadať u najstaršieho a skončil pri najmladšom. Pohár sa našiel v Benjamínovom vreci. Tu si oni roztrhli odev, každý opäť naložil náklad na svojho osla a vrátili sa do mesta. Keď Júda a jeho bratia vošli opäť do Jozefovho domu, bol ešte stále tam, padli pred ním na zem. Jozef im však povedal, akého skutku ste sa to dopustili? Nezbadali ste, že muž ako ja sa vyzná aj v hádaní? Vtedy Júda povedal, čo my môžeme povedať môjmu pánovi? Čo hovoriť? Čím sa ospravedlniť? Boh navštevuje tvojich sluhov za previnenie. A teraz, pán môj, sme tvoji sluhovia aj my, aj ten, u koho sa pohár našiel. Ale on odpovedal, nech je ďaleko odo mňa niečo také urobiť. Iba ten, u koho sa našiel pohár, bude mojím otrokom. Vy ostatní môžete v pokoji odísť k svojmu otcovi. Tu pristúpil k nemu Júda a vravel, pán môj, dovoľ, aby ti tvoj sluha povedal pár slov. Nehnevaj sa preto na svojho sluhu, veď ty si ako faraón, môj pán sa opýtal svojich sluhov. Máte ešte otca alebo brata? My sme vtedy odpovedali môjmu pánovi, máme ešte staročkého otca a tiež dosť neskoro narodeného mladého brata. Jeho vlastný brat je už mŕtvý a tak on ostal ako jediné dieťa po svojej matke. A preto je miláčkom svojho otca. Vtedy si rozkázal svojim sluhom, priveďte ho sem ku mne, aby som ho videl na vlastné oči. My sme môjmu pánovi odpovedali, chlapec nemôže opustiť svojho otca. Ak opustí svojho otca, ten isto zomrie. Na to si ty odpovedal svojim sluhom. Ak váš najmladší brat nepríde s vami, neukazujte sa mi viac na oči. Keď sme potom došli k svojmu sluhovi, môjmu otcovi, oznámili sme mu slova môjho pána. A keď potom náš otec vravel, nože, choďte a kúpte nám trochu potravy, my sme mu odvrávali. My nemôžeme ísť, pôjdeme len vtedy, keď bude s nami aj náš najmladší brat. Veď sa nesmieme ukázať tomu mužovi na oči, ak náš najmladší brat nebude s nami. Vtedy nám povedal tvoj sluha, náš otec, vy viete, že moja žena mi porodila len dvoch. Jeden odo mňa odišiel tak,
вже сам мусив повидати. І статній розтриганий, а до дні самого не видів. Ак візьмете сперед моєї твари і тохто, а ак само пригоді і нещастя, так од болю приведете мої шедіні до подсвяття. Кеби сам зараз прийшов к твоєму слугові, моєму отцові, а хлопець, на якому он липне цілою душою, би не був з нами, он би зомрел, кеби видів, що хлопець не є з нами, а твої слугові би наозай приведли шедіни твоєго слугу, нашого отця, од болю до подсвяття. А притоже са твой слуга отцові за хлопця заручив словами, ак ти го не приведем спеть, цілий свій живот будем винний пред тебою, так тераз нех зостане на місто хлопця твой слуга за отрока моєму панові. Хлопець však нех одійде зо своїми братами, ведь акоже би сам могов прийти к своєму отцові без того, že by bol chlapec so mnou. Nemohol by som sa pozerať na trápenie, čo zastihne môjho otca.